Vypadni ode mě! Lidi, ale to není fér, on nemůže být tak blízko. To není v pravidlech, on porušil pravidla. Porušil pravidla. Ja vás tu takto oficiálne vítam na evente Doom Speed Test, ktorý teda usporadujem ja. Tak sa to tu máme, takže 7 streamerov, jedna hra, speedrun lomeno slowrun. Neviem, že čo by som dala stredný medium run, alebo neviem, proste je tam slowrun, speedrun. Najrychlejší príchod hrou vyhráva. Maximálny limit je 7 hodín. Dúfam, že do 7 hodín by to všetci nejako mohli zvládnuť. Kto je v hre? Veverička, najväčšia hejterka hororoviek, to je klasika. Tomty, skúsený lovec cheaterov, je to tak, je to CS kerkovi náhodou, hej. Tatiana teda, už som spomínala, nejaké okolnosti tam nastali. Nespí, najväčší pirát na CSN-ska scéne. Korpal 66, hľadač vykopávok, lebo proste staré hry, všetko jedno s druhým. Bajami, duchovná superstar, lebo hráva Pasmofóbiu a proste spieva, hej. A Emza Gemil, Krežmaniak. Tak veľmi jednoducho by som tak zhrnula všetkých účastníkov. Sú ľudia, ktorí trénovali a sú ľudia, ktorí netrénovali túto hru. A akože Veronika je jedna z tých ľudí, čo to netrénovali. Pozor, ona to netrénovala. Takže to je na tom, že dosť také, že výnimočné, hej? Že iba to by som akože chcela vystihnúť. Ona více je speedrun? Jasné, však Veronika, ona je najväčšia speedrunnerka, tu to chápeš? Počkajte, ja sa nemôžem hýbať medzi vami. Veronika má paniku, stres mierne, akože môžem povedať. Ja by som normálne dala nejaký counter na to, koľko razy Veronika povie, že nie. Nie. Som to presne v pravý čas, akože. 90% proste tak toho playthrough tu budem blúdiť iba. A tajto som ešte nešiel. Ale inak to je pravda, že pri tom Doomovi, že to tak proste funguje reálne. No neviem, či tam niekde toto pozná. Reálne poviem, Tom to najviac musí poznať, hej, že neviem, že či je niekto viac, že kto by to mohol lepšie poznať. Skoro všetko som zabila, chápeš? Skoro som tam dala 20 tomu. To nevadí. Ale Mzakovi to ide fajn, hej. Riadne potom, akože tak ide o to, že on tam párkrát zomrela. Tak to nie je, že len Veronike pozadu, že Veverica. Ti dám Vevericu, po hlave dostaneš. Že Veverica. Ale pozri, ona to podľa mňa normálne, že na 100%, alebo čo? Však ma všetkých zabíja. Ratatatata. Škoda, mohol zobrať motorovku, to bol pekný skem. Pol sekundy pred umretím. Ježišmaria, to tam mi stalo včera. Už koľkokrát sme si to uložili pol sekundy pred umretím včera. Takže boli včera tryhardy. Že feeluje to, vieš? Cítiš to? Je to těžká hra. Dám si naše timery, dobre? Ale mi to hodil zpátky. Musíš dát novou, jo? Zvuky? Dám to všetko. Kam, jde to sem? Pozri sa, ale ide to celkom, ide to. Feeluje to doslova. Jaké je snázy? Wow. Áno, no, super, chápeš? Páči sa mi, že každý do toho taký svoj feel, taký ten svoj spôsob streamovania. Ahoj. Ahoj. Pozri sa. Čakaj, povrti. Nie. Dobre, tak ešte raz. A tentokrát lepšie. Je tá ona volovina. To. Teraz to dáme stade, to pôjde. Nie. Teraz to dáme z druhej strany. Vyskúšame tieto druhé žlté dvere. Veronika má inak celkom riadne tlaky pro tej hre ľudia. Ale že to jsou otravné tady ty potvory. Vypadni ode mě! Lidi, ale to není fér, on nemůže být tak blízko. To není v pravidlech, on porušil pravidla. Porušil pravidla. Porušil pravidla. Běžte do řitě, satani. Přestaň a vyměň si už tu zbraň. Běž do řitě. Stop! Bože, to sú nerviky. Som nebol. Modrý bazmek. Nice. Dobre. O, toto je zase čo? Tomu horela hlava. Ten bol takzvaný horkohlavník. Koniec. Toto bol dobrý level. Tiško, spinkaj. Dobrý level. Tento level sa mi páčil. Tento level bol dobrý, hlavne vďaka tomu, že bol relatívne krátky. A máme... 300%! Pozrite sa, to je speedrunner. Ešte aj na 100% to dá. Tak sa to robí. Ostrovček. Bože, kde si ostrovček? Ostrovček! Ostrov. No, už sú rovnako podľa mňa. Teraz si poďme rovnako. Nie, ona to finišla. Dobre, epizóda 2 a 6. Dobre. Já vypiju všechny Red Bully, co mám a dám si Heart Attack a dostanu cenu utěchy. Čo? Jaké taktiky? Vlastne nebude tretí.
Počúvajte, Korpo bude teraz závodiť teraz ľudia, kto bude tretí. Korpo nebude, Korpo nie je šanca, že bude tretí. Kokos. A Tom, ty bol tým pádom druhý? Kamoško. Neodpali ten barel, ty kokos. Si neprovokuj, dieťatko jeho. Veronika rejžík trošku. Lebo sa chvíľku má... Dobre je na tom celkom Veronika. A Bajami neblúdi teraz. Ale Bajami išla na novú taktiku, že nebude už tam na tých enemákov, že ich nebude ich zabíjať. Že ide na 100%, som počula. Nie sú za to žiadne bonusové body, ale aj tak. Ježiši Maria. Kde proste... On tam má na tých veciach tlačítka, nie nejaké sprosté lepky, ako to my sme mali. On tam má tlačítko normálne. A zjistíme, co dělá zvuky. Tak prečo to potom zmenili na nejakú lepku, hej? Ne, já mám jedno hapko. Ježiš, ale actually to nehovor, že ona umre teraz. Na Prosím tě, konci. nech mě. Jednou můžeme Dobre. žít v klidu. Tlesk, tlesk, tlesk. Tlesk, tlesk. Jsem to říkala. Dobrá správa je, že si piatý. To nečakanie. Zlá správa, že to už nemusíš hrať, môžeš to vypnúť? Chvála Pánu Bohu, ďakujem. Ďakujem. Nice, nesklamal som. Emzak je byl prvý, Tomty druhý, tretia Veverička, štvrtá Bajami, 5. miesto Korpo a 6. miesto Nespy. Čiže všetky miesta okrem prvého dostávajú cenu útechy, prvé miesto dostáva trofej a potom taktiež prvé, druhé miesto majú kartón Red Bullov, tretie miesto má polkartónik a nejaká finančná odmena tam je pre každého zúčastneného. Pre mňa to znamená strašne veľa, že ste ako keby podporili ten event svojou prítomnosťou. Ahojte. Čaute.